Trolejbusy už ani v Prešove nemusia chodiť len pod trolejovým vedením. Po Bratislave sa aj tamojší dopravný podnik rozhodol nakúpiť hybridné trolejbusy. Jazdiť môžu aj na baterku. Nasleduje zastávka Vukov. Stiahne dole palice a pokojne si odbočí aj do uličky, kde nie je naťahané trolejové vedenie. Nový trolejbus je ideálny na prešovské obchádzky. Keď opravujeme ako napríklad teraz mosty, tak vieme na linky, ktoré prechádzajú týmito úsekmi, nasadiť aj parciálne trolejbusy. Týmto novým trolejbusom nahradili aj autobus na trase cez sídlisko Šváby, kde nie sú troleje. Batériu si počas jazdy dobíja cez berače. Automaticky to dvíha, automaticky to spúšťa. Za jazdy sa dajú spustiť aj zdvihnúť. Na sieť sa palice späť napoja vďaka vodiacim striežkam. Vy ste spoznali rozdiel, je to trolejbus a autobus? Nevšimol som si. Ja som prv mal palice, teraz už dal si dole to. Ide jak autobus, chodí aj trolejbus. Ovládanie je jednoduché, no vodičov musia najprv preškoliť. Aby sa nestalo to, že vlastne vodič pôjde pod trolejovým vedením a zabudne si vypnúť ten batériový pohon. Si zvykáme na neho ešte iba. To je skoro to isté ako trolejbus, akorát niektoré veci sú naviac. S plne nabitou batériou dokáže prejsť až 12 kilometrov, je ekologickejší, menej hlučný, s menšími nákladmi na prevádzku. Momentálne vlastne nám pribudne 10 trolejbusov, 6 kilbových, 4 štandardné. S 5% spolufinancovaním ich zaplatia z eurofondov. Zhruba takýto dlhý, to je 660 000 eur. Hybridné trolejbusy sú plne klimatizované a vybavené moderným informačným a tarifným systémom. Štandardom sú USB nabíjačky, monitory a kamerový systém so záznamom v interiéri vozidla. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.